Vidieť zlatého bažanta je v našich krajoch skutočne zvláštnosťou. Od roku 1969, kedy vstúpil do erbu pivovaru a sladovne v Hurbanove, sa však s ním možno stretnúť takmer na každom kroku. Pivo sa tu vyrába skutočne najmodernejšou technológiou. Od 7-stupňového až po populárnu 13-ku, ročne 600 000 hektolitrov. Časť produkcie ide na vývoz do susedného Maďarska, zatiaľ čo hurbanovský slad poznajú už na celom svete. Potešiteľná v hurbanovskom pivovare je však predovšetkým tá skutočnosť, že spomedzi 500 zamestnancov, ktorým zlatý bažant prechádza medzi rukami, je plná polovica žien.